Počkajte si, kurva. Ja, Marek, by si to už mám. Neboli ešte. Hello. Aj. Dobre, Aby sa nekázal, máte poriadok. Marek, tu máš aj, potom tu máš aj oné chleba, všetko máš. Ďakujem. Tu máš najec sa Poďme sa nájsť. Poďme sa najec. Aspoň viete čo, už to nebudeme ho ignorovať. Kedy, na sobotu, na nedelu. Tak asi ti dajme tú nedelu, že to je chorý, tak Dáme na nedelu. Niekde do piči, ja mám deti doma konečne po 2 týždňov, ja nejdem do prstu. Najmä obtížne, že niečo neznáme. Najmä mám športov budúci týždeň. Ale, Niekde, tak ho nepotrebujeme. sme chceli aj povedať o tom norom. To sme sa dneska bavili, že čo od neho. No. Dneska som to znovu tiež preberal. Mali by sme ho vyskúšať vo vzťahu k tomu do Bitkárovi cez tú prítomnosť Lipšica ako útok na Lipšica a nech tým spomenie do Bitkára. No, prosím ste však. Dajme ho na nedelu. Ide sem. Čakaj. Na 6, na 7. Čo je? Ja? Mirko. To ti je kolega, no. Ty kupo, ešte tu nesmrdí. Komu? Jeden, mám problémy. Zajde. Bandukovicu? Mám problémy s trávením. Zajde vás poprosím, keď si môžem vypýtať. Keď mu povieme, že to je Bandukovica. Čo to vypije? To je jedne. Čo to máme, nejaký nový sír tu je? Máže starý. Ten z minula, to bol minulý týždeň, to bol Elemental. Dneska to už je oný. Rockford. Zavoláme ľudia. Nedojde. Ľudia povedať, aspoň hovorím, dojedeme ho aj. Zavoláme ho. Nie, čo sa. Taký vtip. Dorušovám. Nejde do piče. Ale som naložil Martin. Dneska by som už niečo povedal ozaj. Dneska vidíte za správne. Nie. Mali ísť pobudí za Mihalikom. Mihalikovi nebral telefon o 12. Mi nevolá, že sa nevie Eugenovi dovolať, čo sa deje. Potom Eugen zdvihol, povedal mu, že má pojednávanie v Trnave, že to má na dlho, že nepríde dneska. Ja o druhej vidím Eugena v Koko kafe na cigaretke si sedí. A o 4, keď som išiel za Marekom, čiel po 4 hore do kľúča, ešte furt tam sedel. Úplný kokot. To dneska došlo Mihalikovi rozhodnutie z najvyššieho súdu, že ho nechal OSB. Že im poslali do piče, vieš, s tým prepustením. Aj odchájajú, no? Aj za to aj... Ty odchájajú, že to chvajú. Nie, iba za to chvália. Vieš, to je úplný kokot, to neviem. Úplný. On má tak piči všetko, že... Skurvený. Dôvod. Vieš, ale máme 30 podaní treba písať. Mareka môže aj jebnúť do piči, aby to bolo napísané, vieš. A on kokot sedí po obede na káve s kokotmi. To je... Úplný žebrak, úplný. A potom sa niekto čuduje, že na ňo nadávame a že neviem čo, vieš. Že skurvený. Prašujú pesky. A Peťo videl, mal si za ním a povedal, pozdravuj ťa Mihalik. Nie? Vieš, už mi nebolo. Čiže podľa mňa ma videl, že som tam išiel. Kde ťa? No som videl. On mi dvakrát prešiel na schvál. Už tam si daj okolo tých aut, jak stoja. Žena. Čo si dám? Čo chceš? Je to tvoje. Marek si to tak. Žiadno mu nechcem narúšať, vieš, šišky, aby náhodou nepovedal, že som mu na to Mákaš. Čo ide tá infekcia? Piča, nikto nevedel, čo sa práve tak majú piči, pozrie, kovažíka, potichu, žiadne mediálne. Čo ma nevedel mi hovoril, som ti povedal vtedy.
A to prvé sa na vás pýtali? Na teba. Na teba ne. Čo? Čo som, ja som tam bol, alebo čo? Masno. Ty si jediný, kto si masno dal. Dora, ne? Inak to piči. Majú ťa plné zuby. Bude za dorom. Neboli ešte? Neboli ešte za dorom. Takým? Za dorom. Dora mama povedz by. Teraz som len začal. A ešte som začal robiť zle. Ďalšie veci nové. Doru, že furt vyzliekajú, toto obliekajú. Nitra, ne? No, že pára bol taký, tak on, že ani jebe, že pára je tak opatrný, že pára sa ani s mojimi rodičmi nestretí, aby im povedal kokos, že neviem, dávam. Máte skúšajú na teba, že tak Koho? Doru. Čo rozumiem, že mu dali páčera na slávcu, ale dohoda. No bola, keď ja som si s páčerom, tí kokos vežovali sa nedajú do toho. No to ozaj. Ako ty toto skúšate, žebrak stojí, jaký skurvený žebrak makov. No, kokot pojebaný, ďalší. Takýchto kokotov by mali viac nastupovať. Na to by bol dobrý. Pičenec. Viete sa teraz musela aj stiahnuť človekovi, aj čudovi. Teraz keď kovážika, čo? To je signál veľký. Za to bol aj ten rozhovor podľa mňa Lipšic. Lebo už je zle. Za to bol rozhovor. Toto je veľká v Dubaji. Preto je veľká v Dubaji. Už bude zle. Už bude akcia. Možno aj mala byť, keby sú není rozprchnutí. Že počkaj, že prečo by tam šla teraz na 60 stupňov? Áno. Na dovolenku. To je tiež na dobrá piča. No a čo? Počúvaj. Buď rád. Ešte ten Smolenec si tam otvára hubu, že počul, že neviem, to je tým a tak ďalej. A to stojí a páda na Machovi a Suchodí. Slovenci, tak to by akože smerom ku nám. No jasné. Pošlem výpoveď. Ti to nehovorím. Ja som hovoril, že niektoré veci musíš spraviť, no vieš? Tak ja si neviem predstaviť, ak nás do toho natiahnu. Že počul. My sme s tým nič nemali. Takže s tým, máš ho počul, že áno. Vyskurvený smolný. Však taký hovoríš, že tak však. Koľko? Nepoznáš ma, že to ja zberám všetko toto? Ja som jak vložil. A vieš, koľko piča, však dobrá, že byť koľko neznamená byť neužitočný kokot. Koľko to si drž najbližšie, vieš? A piče ešte bližšie. A ľudina si drž úplne najbližšie, najlepšie meter pod zemou. Vieš? To smolný nám doniesť, to si chcem povedať. No jasné, no. 5 kubíkov. Dobrý kokot. A mamača nevieme, čo konkrétne najmá tá mamača. Aj mama, že dajú bolo, čo má dobrá. Jámara. Áno. Tento týždeň. Čo my? Čože? To je tento týždeň. Áno. Dobre. Len viem, že ty máš rozisťovať. Takže Hamara mohol, ešte raz to človek moc, Hamar mal 200 vecí, to nemusí byť. Jasné. Hej, mal Hamar 200 vecí, vieš, on tiež druhá vec je tá, že prioritne on ide kvázi o poschodie vyššie, kúkali nejako vysakové. Ja si pamätám, že som ti hovoril, že je káve, že každý to má zobchodované. Ja to nebrali, no. A niečo ho nebrali, že mu pustil, repa pustil šlahučku. Pár dní potom, čo bol vypovedať každý, že to hovoril, tu sedel kokot, som to hovoril, kurva, že má zobchodované. Ne, to neverím, ale piču hovoril kokot. Dobre vedel. Možno je tupý, že ne. No ale to je to horšie. No, je to horšie, keď si nejaký doktor. Čo sa kali prasne? Kalina, kámo, kako som počul? Áno? Čo veľa aj na? Jana Valková. Vieš, prečo ho chcú? Ale ona nehovorí, ale jasný, že oni ho chcú práve kvôli vyjednávať s Ficom. Vieš, už ho chytíš fakt, že zakrk. Vieš, Kaliňaka vidím, že počúval voči Ficovi, ale bolo by to na piču, že pre Fica by to úplne zbestnil sa, lebo by nevedel, či vypovedá, nevedeli by, že nevypovedá. A nevedeli by to verifikovať. Šipom by...
Fico by nepochyboval o tom, že Kalinu nevypovedá. Viete, koľko by ho zebrali, dvakrát niekto pošľapá mu zo služby o nejaké veci, o ktoré vieš len ty a Kali, a by ti lídrov hlavne sa povedia. Koľko viete, by rozhovárali? Psycho, by tu by bol, ty koľko by robil stojky a hneď by robil ziby na tej hlave. Takým problémom. Vieš, jak ťa to dojebe, keď zastavíš, či na tebe niekto vypoveda? Ja ty. Ty víš tiež? Čo, hlavne to má Pavlovič? Má aj Fiču. No, To musí byť od nich, vole. nie? Čiže oni si strážia Lamača. Jasne, čo To sa je otázka, na koho Lamač ide. No to je, že proste takto on zas, aj Pavlovič už vie, že toto nevie zastaviť. Vie len vyzerať za pripravovať sa, vieš, on vie, že to nevie zastaviť, on je sráč, vieš. Není hráč, hej? Alebo o tej že bol, Pavlovič bol na, on jeho poslal Hrbáček, tej pozemkovej mafii. Aha. A vypovedal Drak a Pavlovič zastupoval Juličkovú a Juráčovú, čo sa volala, a Lieskovského, čo boli pod Evačkou. A Pavlovič to bolo také, že napríklad Piča, Šarbenková sa volala, frajerského brata, ona robila úmarka u týchto kokotov od Kána. A vieš, Peter Filip si ho veľmi považuje, ale čo jebe, to je tak jednoducho si Peter Filip považuje, si to vieš. To je ešte horšie, keď si ťa považuje Peter Filip. Ale on je strašne dobrý, Pavlovič, a tak, ja to šiel, a on je to šiel. S tým šálom, to šiel. Teraz sa pýtal taký kokot so šparátkom, keď nebol taká čo som nemožil. Toto na, kúkam, že čo mu jebe, ne? A všeobecne bolo také, že boli tam ľudevi drábaja, takýto kokot, vieš, teraz, že nebo kýž, ľudevi drábaja, potom bol taký kokot, že turánsky fúr si jeba voda, ale to je turánsky. Ale ja mám normálne zľavu na manikúru, ale ma nejebte. Ma vyrušuje tieto pičtačky. Toto cedil už derdeček, vieš, ne? A je tí kokoti, to si násúd na špeciál, že si otvorili plechovky. Ja kúkam ako kokot, každé pár nejaké tričko, talár, ten jeden šparát, okuliare na hlave. No ja, vieš, aby to mal zaviacie. Ja som kúkam kokot a zrazu pozerám a tak jak zo zelenou, to taká vôňa ovocia, alebo taká zápach ovocia, sa otočil kokot a vozár, bývalý Rexov advokát, šúpe mandarinku. Ja kúkam na palca, či to vidí, on si šúpe pomaranč. Jasné odpoveď. Originál. Úplno. Do toho bolo sena, klemaní, či búvala k králi, tedy že bude šajzový, ani čo jebe, a zjavno ne. Žiadnu ty Pavlovič, no? Pavlovič ide otázky. Najťažšie vypočuť krajovníka, najťažšie. O to viac Ciska je drak. No. Dobre? Dobre. Dobre, čau. To je ťažko vypočuť Pavlovič. Hovoríte tu o nejakej zločineckej skupine. Viete popísať jej vertikálnu a horizontálnu štruktúru. A oni, takže viem, váš klient bol hneď pod šéfom, šéf bol on tomu celému akože velí. To je tá horizontálna. A vertikálna, no to je presne túto, a tak ich všetkých pozáradil. Jeden sa upravili flagičané, ja som tak bavil, moja klientka bola mimo. Ja som mal dvoch sarandistov, ktorých obvinili, to bola taká, sa volala, že prieložná. A všetci advokáti sa jej pchali do ryti, a tak ich kývali a zrazu len davili. Aha, nese sa jak hovno na lopate, vieš, a kývali jak hovno, vieš. A ona mňa, vieš, mal som došiel som, to bol prvý klient, a potom druhý. Prvého klienta boli, zle to žalovali. Mali to žalovať ako len falšovanie podpisu a razítka, ale to žalovali ako podvod. A obviňovali ako podvod. Ale na podvod, keďže mal podviesť svojich rodinných príbuzných v rámci dedenia, kde sfalšovali razítka pomocou bytovej mafie, tak aj na podvod obžaloby záväzť voči potrebuje súhlas. A robila to ona a robil to ten svalnatý, ten taký zíbe, čo robil ten oný, že jak sa on volá, Porubský. Ivan. Jurko. Juro.
A teraz, ja som došiel len prosím vás, s klientom sa radiť a mám toho dosť, a keby sme, ja o tretej prídem, o štvrtok, že mi povedať, jasne, došiel som o tretej, nechali ma čakať do 11. Ne? Počuť, bolo 3 čtvrte na ráno, s ma zobrali, a teraz všetkých do CPZ-ky, ne? Došiel som ja na rád a hovorím, prosím vás, preložený zo spisu súhlas. No jaký súhlas? Hovorím, to súhlas poškodených stresných stíhaní rodinného príslušníka. Kúkajú ako kočí, na ňom, počkajte, išli volajú, už bolo tak 12:30, 3 na 1 došli a že pranie špinavých peňazí, že menia kvalifikáciu po konzultácii. A hovorím, a čo je primárny skutok? Telefonáty zase piči, hovorí, že je prvé konanie, je hneď pranie? Jak, akože on prepral ten dom, alebo čo teraz nevedel, viete čo, jebem, púšťame nás domov a tak ďalej. Mne nás pustili a hovorím Černuškovi, ne, Černuškovi a pani Černuškovi. Lebo Černušková, počúvaj, všetci sa lámali Černušková, 60 ročná taká baba došla a išla s tými takými kuklákmi, že ho prevádzali, vieš. A ona, chlapci, ale príďte niekedy, však ja som v Rusovciach, navarím vám, čo sa tak tvárite, toto a Lina vyprávala, však to je, toto, už aj ty nešťastí takú hlavu mali. A ona baba, počujem, Marek, keby ma rezali, ja nepoviem. Zvabučka, to vidia, to je taká správna baba. A dostal som ich von, ešte hovorím predno, aby som dával príložnej sol do rán, som bol obľúbenejší. A hovorím, pán Černuška, viete, prečo nás nechali čakať až na záver? Viete to? A on že neviem, bol taký jednoduchší, ne? A on že neviem, lebo až na záver sa rozdávajú medaile. A on, vieš, tam máme peniaze. No potom som mal ďalšieho klienta a tak ďalej, to všetko akože vybavili. A teraz som na súde to v podstate len kvázi akože sledoval ako taký, nechcem povedať, že bezúčastnený, ale taký, že vedel som, že ja mám... Nezávislý pozorovateľ. Nezávislý pozorovateľ, lebo to bavilo sledovať týchto jebov, vieš? Čo je to nepovíko? Čo to je Pavlovič? Pavlovič je... Cvok. To vieš, že Kičurovi došlo zle. Našli Viem. A nechali tí kokot, jak ho mohli nechať? Čoho? Na základe čoho? Počkaj. Ešte Ja raz. som nemá zločinecku, nie? Neorganizovanú. Jak to dovoluje? Neviem. No, keď si povedal Pavlovič je kokot. Prečne kokot. No, páčal si nejakú... Nie, ale fakt akože ma to zaujíma, že jak... Súhlasil. Vieš, on je fakt hlúpy, ako ja si s tým zabávam na to. Pavlovič je super. Nakoniec spravíte spolu kanceláriu. Viete, tam sedela, takto sedí Políková, to sa do verejnosti, Flajšová si sadla takto, aby aj nemusela pozerať. Šurek takto, počúvaj, vlasy mal, no je na ješka. Jak kokot, vieš, jak vyzeral, jak Kid and Play. Tie repery Černovský z 1992. Vieš, čo sú Kid and Play, ti pustí, nebo vieš? Úplne také vlasy do kokota, úplne no. Matel išiel, normálne Matel išiel, keby... Matel má tetovanie, to vieš, Matel cvičí, také tetovanie má. Biela kravata, červená košela, ten talára išiel. On tak, vieš, taký pomalý, vieš, Savová, toto. Kučera, no tak trase Kučera celého, vieš. A tam sedel kúka, ruka popili, hovorí z jaký gumák, vieš. Tam Flajšov, že tak to sedel, že keby to, vieš. No, krásny súd, vieš. Máte začal, pán Pára napísal toto, raz to prečítal, ne? Flajšov sa existuje. Úplne, že si dal 2 Lexaury, potom jeho kamoška písala. No, že som mu povedal, daj si aj druhý Lexaury, nelen jeden. Poviem, čo sa 3 jedol. No, teraz oni za zločin majú uzavretú dohodu a sudca im hovorí, idete podľa zlého zákona, je to prečin. Advokáti, že Kučera, vieš, od niekoľko povedal, nechápal ani rozdiel prečin zločin, teraz začali učiť červené onému Šurekovi a on im dával paragrafy. To vám chýba, hej, to vám chýba, tamto vám chýba, tento je N dôvod neuznáva skutkové vete, máte rozpor medzi začiatkom a koncom, musíte upraviť to, hej, to tam počuť. 5 minút im diktoval tie námietky, čo nám vonku povedal, že nedá moc slovo, ale budeme reagovať na to, čo ste napísali, ne? A Miško mi hovorí, a vy čo tu, ale vy ste za kontom, a Miško je akurát zabehol, zabrhela, čo sa hovorí, zabrhela tu, no dobré, bude hovoriť len pán. Miško, vidíš, a Matel ide dnu, pán doktor, predstavára, vieš, teraz skončíme vizitko, kde ideme v šoku. A teraz on, že ukončuje verejné zasadnutie, vieš, ja som mal hodne, ďakujem, že dovidia, pán doktor, dovidia, počkaj, ty len sedeli. A
Ja som odišiel, oni ešte sedeli, jak som sedeli, sedia všetci. Takže ja som pokyn na odchod. A Miško, že ty si predseda. Spravodajec. Jak vtedy února, keď sme došli, je voľná miestnosť, bolo, čo to už ako to, ja budete, že je voľné. Poďme ich vytočiť, vieš. No. To je jaká pecka, kokotková, že to pičí. To je super. Ja sa bavím, to ma potešilo. A nikto ani nedal trestné kokota, len my. Kurva, fix. No. To na základe toho nášho. No, Jasné, že nie. Hej, to ne, Ale môžeš sa píšiť, môžeš hovoriť. Ne, ja sa budem píšiť, keď mu rozdiel ešte zvyšia za to marenie spravodlivosti. No. Lebo my sme získali dôkaz totiž. To my sme napísali Vojtušovi, že prečo zrušil výsluh Petrova. A on že no preto, lebo utekol vy kokot. Čo sa to pýtate? Štandardne by som neodpovedal, vám odpoviem. Ešte mi Tebe povedal. No. Si to čítal, ne? A sme to tam dokladali? Áno, je dôkaz. Jasné, to je dôkaz. Však to Kovačík zmaril. To nevedia ani uhnúť, rozumiem ma? To nevedia ani uhnúť. Lebo Vojtuš nám to potvrdil, že zrušil som výsluh kvôli tomu, že išiel do piči, ušiel. A keď ušiel kvôli Kovačíkovi, musia naložiť. A ešte Vojtuš sa pýtal, že prečo sa to pýtate vlastne? No. On sa pýtal, prečo to vlastne, na čo vám to je? Hovorí, ty nebo ako dôkaz, to je vypovedať. Teraz Čiže Vojtuša vlastne Vojtuš je svedok teraz. je svedok. Proti Kovačíkovi, to je dôkaz, kokot. A hlavne teraz si vezmi, že po slove rozumenie v úkonoch, Suchoba, Semanko a Ešte jeden. Široký. Áno, Široký potom. A hlavne nedal Petrov. Jo. Hej. A je zadržaný. zadržaný. Hej. Viete, ako Petrov je pre nich najväčšie zlo, čo môžu mať. To oni ešte nevidia. Vieš, to je v piči. A oni sú tak v piči, že to si nevedia ešte ani predstaviť, čo bude. To je konečné. Ja byť čurilom, tak už teraz nové obúvam, to je také tie, čo má Forrest Gump, tie väčšie tenisky, vieš, čo tých prebehol, celú Ameriku, že ich prebehol. To je zastav. Čo sa zastaví, vieš? Už tam mi nechce utekať. Už tam je. A čo bude dál? Ja idem domov. Toto je super. Koko, vieš, ako si teraz Kliment rozmýšľal v tom zloženom senáte, čo spraví? Piči námietky, vieš. A hovorím, že všetci sa boja tej európskej prokurátorky. A my sme jej napísali, že ju chceme. Ale čo? Musí kúkať. Vieš, do bytkara. Čo? Do bytkara. Lebo viete, máme nepríslušného prokurátora toho slovenského a napísali sme žiadosť, že chceme, aby nás dozorovala Európska prokuratúra. Keby Európska prokuratúra priberala prípad, je to pol roka, ale zároveň ona vám musí dopriať oveľa väčšie garancie práv, ako máme podľa trestného poriadku. Napríklad odmietajú obžalobu, ak nie sú dôkazy. To znamená, dneska sa nikto nezaujíma o to, že či máme dosť dôkazov proti alebo nemáme. Ale keby to prebrala Kevešová, tak prvé, čo musí posúdiť, či je dosť dôkazov. Tak si tam pani Kevešová povie. A hovorí, to robíš. Oni si myslia, že to robím, ale ak to mne sa zdá, tak sa mi zdá, že oni mali osloviť Kevešovu a neoslovili. Tak som oslovil ja, napísal som aj súdom, že oslovujem aj oni neoslovia. To bol článok 24 a 27. A hovorím, no ešte je tam jedna vec, dá sa aj nahlásiť trestný čin. A ja ho kurva nahlasím, lebo keď 20% boli ochotní platiť za tie NFPčka, za pridelenie tých dotácií, tak museli 40 až 50% navýšiť cenu. To znamená podvod. A za to je priamo príslušná ona, úplne najpriamejšie. Tak ja ju nechám prevediť všetkých tých 93 skutkov a potom bude mať aj Hruška problém, že to nestíhal. A dám na Hrušku trestné oznámenie za zneužitie právomoci, že rok nekoná. A áno, všetkých odstíhame. Ja hovorím, že budeš európsky prokurátor. Ja budem generálny. Vieš, urobme to, vieš, vieš. Fajno. On že a to pôjde až po Španielsku, to všetci jevávajú. Hovorím, rozjebeme, začali si s nami, rozjebeme to všetko. Vieš? A hej, to hovorím ti, to SPF-ko, tak to bude tiež pecka. Vieš, hovorím, jo. Ale že ten daňový je OK? Hej, tam je to. To je Suchoba tvrdí stále, pozerám, a Suchoba stále tvrdí, že on nič nedal. Nič nedal. A to je také, že ja som počul, to sú pičovní, vieš. Sú kokotiny. Len je to, vieš, toto je tá citlivá téma, že si predstav tých kokotov, tu máš
Vieš, mňa dali rozhodne, ja som mal klienta a teraz toho klienta, ja som toho hovoril, poďme rozjebať klienta, urobil chybu, ale jeho presvedčili, že pára nemá vzťahy a že to treba vzťahmi riešiť. Ojebali ho o 130 000 eur a keď už zistil, že ho ojebali, tak dal na nich trestné oznámenie, že chceli korupciu. Hovorím, a potom došli za mnou, či sa nevrátim do prípadu. Hovorím, ale viete, to už je také, že ste nahlasili korupciu, to v živote nevyhráte. To je ako požehnanie. Ja som ale teraz, že videl ma v telke, ja si predstav, je v trojke na Prahonovýchove, dostaví sa tá frustrácia a všade hovoria pára kokot. A jemu v tej hlave sa určite to pomotalo, že kto vie, či pára nebol za tým a tak ďalej. A je podľa mňa trestné oznámenie, že som mu napísal, že 200 000 pre Mamojku a 100 000 pre Kovačika. A hovorím im, že ale čo mám jebe, Mamojka nebol na ústavnom súde v tom čase. Hovorím, som mohol napísať 500 000, ako čo by Mamojka strávil. Že Mamojka bol kokot ešte na fakulte, ani nebol sa aj v parlamente, že to bolo kurva 2015 alebo 14 alebo keď. A vieš, to bolo dávno, hej. Tak a oni kúkajú na mňa aj tí náchyty, už podľa mňa sa pripravovali puta na mňa, že ja som za každé trestné oznámenie, ale to je fakt kokotina. Vieš, ale vieš, on ťa vidí v telke a tak ďalej, to znamená aj Nora takto keď prezentujú, chápeš, preto došiel aj Lipšic na to pojednávanie. On došiel ako ohlasovňa spolupráce. On došiel im ukázať, toto má cenu a Gertli potom hovorí, Norbert Bodor má inú dôkaznú situáciu ako ostatní. Najmä úňho sa bude skôr. Chápeš, že on to dával ako najavo, že nebuďte kokoti, proste pomôžte si, keď môžete. Že tu máte kokota, hneď vám oné, vieš, Lipšicov Robert. Vieš? No, vieš. No. Vieš? A ti garantujem, že Lipšic si už pripravuje výstup zo špeciálnej prokuratúry z tú politiku. Jak sa fotí s tým psíkom, jak hovorí o deťoch, on už vie, že je koniec. On vie, že špeciálna prokuratúra zaniká. On to rozjebal na mídier celé a tí sprostí špeciálnej prokuratúry ešte mu aplaudujú a Všetci sa podpisujú, že sme za to, aby... A si myslia, že neviem čo, chápeš, on chce len výstup, on vie, že on nemôže žiadne sračke. On musí vytvoriť niekoho, kto sa ich bude akože zastávať, kto za nich bude bojovať v inej pozícii, aby ho nenatreli. On už vie, že je zle. On už ide preč od nich, on už ich nechá vyžerať tie sračky. A tam príde Strémy, tam príde Láciak a takýto tí pičuzi, čo akože vieš, burda a takýto kokoti, čo sú oni ovajcovia a tým budú trebať kokoti. Víš to? Kto je bude ovajať? Kokotov, kto je ovajať Kovačika? Buďte peráč. Najde ovajať. Chlapci, Mne nebolo. teraz by mali Kovažika. Teraz by mali však vzávať. Kovažik by mal povedať, že káža mi tu minister. Je to píra, myslíš? Nie, to píra je kysel. Kovačik má po kariére. No, a nepičí. No toto nerozchodí, to je jasná, to je... Ešte sa v priamom prenose tomu priznal nič. A povedal, že... Úplne hlúpo. Nie, že tam mu neboha ani svetina voda nemôže. Nechcem na vás tlačiť, Nie. ale mohli by sme ísť. Ak sa teda neváš. Jednak Marek bude mať za 25 minút rezeň s palacinkami Tak nachystaný. to vyhovoril na mne, A to je hlavný dôvod. A druhý je, som zajtra od rána preč a potrebujem ešte upratať doma. Čo máš? Nemáš nikoho doma. Babi zajtra dojdu, ja idem preč, vieš? Málo by sa dalo, že nejakou. Taký gro. Nechcem, ale vieš. Si debil. Má si dať veľké nohy upratať. Nechá boku. Počúvaj, že som sa smal s dvorom. Eugen došiel. Pondelok mala Ola